Make the ground shake. Ahojte, tak ako som slúbil, v dnešnom dieli by sme si mali pozrieť nejakú tú base, postavíme si teda kompletne novú dedinu. Mám tu predlohu moju starú dedinu, na konci teda ukážem ako vypadala, celú fotku, a zároveň chcem povedať, že teda momentálne tým, že ešte nedávno sme začali s Town Hall 7, tak to ešte nie je všetko postávané a tým pádom tam nejaké tie veci chýbajú a potom to budeme musieť nejak poprehazovať. Na stránke Clash of Clans CZ.sk, na facebookovej stránke, sme začali riešiť teda nejaké tie testy dedín. Budem sa snažiť každé 2 týždne nejakú, každé 2-3 vojny vždycky postaviť novú a teda ju otestovať jak vo vojne, tak aj teda v klasicky pri pohárkoch, takže si ju môžeme potom nejakým spôsobom spolu ohodnotiť, že ktorá z tých dedín, ktoré tam sú, bola asi najlepšia, a tým pádom pre tých ďalších, ktorí budú chcieť, tak si ju môžu postaviť. Dobre, čiže ideme teda, začneme znovu, to môžeme zmazať, editujeme. Dobre, toto sa zmažeme. Tak, že vidíme stred a začíname. Dedina bola hlavne postavená preto, aby som si dokázal čo najviac surovín ušetriť. Nie je úplne ideálne mať postavené presne takto, ale nejakým spôsobom to ešte poprehazujeme. To môžeme posunúť takto sem. Tak, že najsilnejší RDF do stredu. Takže jeden kanón, druhý kanón. Dobre, potom samozrejme môžete to popracovať ako by ste teda uznali za vhodné. Tuto miesto Clan Castle originál bol King. Tým, že ešte Kinga nemáme, tak sme tam dali Clan Castle. Po prípade, ak chcete, tak ste môžete dať Town Hall. To budete musieť troška popresúvať a toto ide sem. Ne, čakať. Sem. Ako vidíte, vlastne Mortar je do takého trojuholníku skoro. Je to preto, že teda v podstate sú aj navzájom chránené, čiže ako náhle ho niekto napadá, tak už povedzme ten jeden, druhý vie potom strieľať. Dobre, čiže tu máme taký základ, stred, teraz si to oplotíme. Takže plot máme. Samozrejme teda, aby bolo jasné, tak vzhľad z tejto dedinky nie je bohviak na oko teda lahodný. Našiel som si túto dedinku niekde na internete a trocha som si ju uprel podľa seba. Ako som povedal, nedávajte teda úplne pri seba tie storage, hlavne kvôli tomu, že keď niekto dostane sa donútra, tak to bude vedieť čo najrýchlejšie vylúpiť, takže teda dáte si ich troška od seba. No, máme tu, v tejto dedinke som teda prvýkrát použil také ťahy, ktoré vlastne vám jedna, tak,
Čiže teraz si ukážem vlastne, čo sa stalo. Nehal som si tam jednu medzeru. Ako vidíte, je tu jedna medzera. Dáme si ju sem. Tak. Je to preto, vy si do tej... dáme ju sem, táto je krajšia. Vy si do tej medzery viete potom hodiť nejakú bombičku alebo prípadne trap. Kde máme trapy? Nemáme trapy, tu máme. Takto. Tak. A ako náhle teda niekto bude chcieť útočiť povedzme giantami a gianti teda radi idú hneď po tých obranných vežiach, tak samozrejme pôjdu cez tú dieru, lebo na čo by sa prebíjali cez plot a tým pádom tu pekne vyskočia. Dobre, teraz si dáme túto stranu. Sem ide jeden wizard. Takže ako som spomínal, túto dedinku som len na to, aby som teda našetril nejaké suroviny. Že to tak aj vypadá. Preto mám townhall tak troška vonku. Nemám ho úplne vonku. Je schovaný za hradbami, čo si za chvíľu ukážeme. Ale nie je úplne, že by bol nejak strašne vonku. Že je tam aj nejaká tá obrana. Aj jeden hatík tu mám. Tak. Dobre. Nejaký kolektor tu pribudol. Jeden. Tak. Sme mali. No. Takže potiahneme si teda plotík. No. A prečo vlastne som si dal takto túto dedinu? Prečo som si ju takto postavil? Nechcel som teda nechávať trofeje úplne každému, že zober si. Takže som ich aspoň trocha obralo o tú srandu, že teda má ich zadarmo. Potom do týchto prázdnych miest si môžete dať bomby, môžete tam dať povedzme tento kanón troška ďalej. Môžete si sem teda dať nejaké tie bomby. Teraz keď chcete, tak si tu môžete vyhodiť jeden ten val. Je to teda na vás. A samozrejme môžete si sem dať tie Tesly, ktoré teda ešte zatiaľ nemám. A ako vidíte, tento mortar vlastne chráni aj ten townhall, čiže ako náhle townhall budú ho ostreľovať archerky niekde tuto, tak by ho pravdepodobne ten mortar mohol zasiahnuť. Takisto tu máte wizarda, takisto tu máte kanona, ktorý to dokáže teda ošetriť. A samozrejme, ako náhle by chceli teda vniknúť donútra, tadiaľ to, jak som hovoril, že keď si dáte túto dieru, tak si sa môžete dať nejaké tie bombičky a tým pádom im to tu celkom slušnú paseku narobí vždycky. Tu ešte taká váhoda. Počkaj, si sem ten slabší, ten budem ešte upgradeovať. Tak. A tento necháme kompletne uzavretý. Je to preto, že vlastne ak by sa teda chcel niekto k nemu dostať, napríklad giantami, tak bude musieť rozbíjať či už teda vrchom, spodom. Keď zautočí odtiaľto, tak nič mu to nepomôže, tu moc toho neporobí, zatiaľ bude ostrelovaný a tak, no, čo budeme vyprávať, myslím si, že si to ukážeme na nejakých útokoch. Sem ide kanón, takto, a nejakú budovku, tam dáme toto, táto nevojde. Tam môžeme dať jedného tohto. Tak, toto si oplotíme.
Tak. A zás tuto máme jeden ťah, že vlastne tu vybereme jeden. A zase tam môžeme povedzme nejaký trap dať, alebo ja si tam teda dám ten trap, alebo tam môžete dať bombu. V tomto prípade si myslím, že tá bomba je celkom fajn, lebo ako náhle sa sem proste prídu tí gianti, tak ich tu budú stáť na jednom mieste a ničiť ten Archer Tower, takže no. Dobre, a teraz si sem hodíme preto takto jedno a jedno. Ďalšia ináč ešte jedna vec taká, čo teda veľa ľudí robí chyby, že nedávajú, alebo teda dávajú vždycky zlaté tieto kolektory k sebe a takisto aj na elixír, že dajú vždycky pokope. Nesnažia sa to nejakým spôsobom potriediť. A tým pádom je to o tom, že vlastne keď niekto zbiera len elixír, tak proste nábehne na jednu stranu, zlikviduje elixír, nábehne povedzme na tie storage a má v podstate čo potreboval a takto si zoberie niečo zo zlata, niečo z elixíru a furt vám niekde ostanú túto povedzme, že musí ísť tak viac menej na veľkú plochu. Dobre, a takisto tuto vybereme jeden a dáme tam teda buď nejaký ten trap. Dobre, čiže to máme. Ideme ďalej. Jedno zlato, jeden kolektor, ďalšie zlato, tak, wizardík a jedno dielo. Prečo dávam wizardov ďalej? Je to vlastne preto, že to nastala chyba, nevadí. Aha, tu mám mezeru, fakt. Je to vlastne preto, že ako náhle teda pôjdu archerky na kanón, tak Wizard je stále chránený a môže po nich strieľať a tým, že Wizard robí plošné útoky, alebo teda plošnú obranu má, tak bere viacerým naraz a tým pádom povedzme tie archerky alebo barbarov lepšie dá dole. Teda pokiaľ pôjdu z tejto strany samozrejme, takže ešte si to dáme. Tak, si to teraz oplotíme. Tejto dedinke, ako som spomínal, je teda veľmi veľa všelijakých tých dier a podobne, kde môžete dávať tie bomby a všetko možné. A zase samozrejme klasika, dáme si sem taký náťahovák. A zase samozrejme trep, čo iného. A sem si môžeme potom dať bombičky. A už nám ostáva len posledná časť. Tak. No, ako som hovoril, túto dedinku mám, alebo som mal už dosť dávno, čiže nám pribudlo veľa týchto rôznych budov, ktoré predtým ešte neboli a samozrejme ešte teraz ich momentálne nemám. Takže si hovorím, nejaké tie kolektory môžete potom vymeniť za niečo iné. Hovorím, je to kvôli tomu, že vlastne keď pôjde nejaký ten útok, pôjde cez tú dieru, tak najprv buď teda musí zničiť tie kolektory a zatiaľ bude ostrelovaný, alebo teda pokiaľ je to giant, tak musí ísť dlho, až kým proste príde sem a zatiaľ je všetkým tým možným ostrelovaný, čo sa dá. Tak, ešte toto dokončíme. Takto.
No, ako vidíte, ešte nám teda ostali 3 hradby. Je to hlavne kvôli tým dieram, ktoré tu vidíte. A kľudne to môžete spraviť tak, že pokiaľ potrebujete niekde vyplniť medzeru, že vlastne dáte si sem Spell Factory, jedno, tak. A pokiaľ teda potrebujete vyplniť niekde nejakú medzeru, ktorá tuto vznikne, že priestor, kde teda by mohol byť, tak tam môžete dať tú hradbu. Napríklad takto, vidíte, tam sa to krásne vyplnilo. Tým pádom sa môžete dať ďalšiu budovu. Tak. No, čiže toto máme jednu stranu, teraz začnem druhou stranou. Prečo takto? Je to vlastne o tom, že čím ďalej musí púšťať tie jednotky, tým je väčšia pravdepodobnosť, že tu niečo bude. Alebo teda môže si to mysleť ten hráč a samozrejme je aj pre vás lepšie, že nebudú na vás hneď útočiť. Tak. Teraz sú zase také časti, ktoré sú aj troška chránené. Tak. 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 Dobre. Čiže... Taký základ tej dedinky máme. Hovorím, že nie je moc na prvý pohľad nejak pekná, extra. Je taká dosť divná, čiže keď sa aj na ňu pozriete, tak zhruba si neviete určiť, že odkiaľ. Teda pokiaľ chcete ísť na Townhall, tak idete priamo na Townhall, pokiaľ nie, tak musíte rozmýšľať nad tým, že odkiaľ čo môže mať daný človek. No a ešte si sem dáme nejaké tie bombičky. No a ukážeme si teda nakoniec, ako vypadala tá dedinka teda pôvodne. Ešte teda si pred rokom som bol na Townhall 7, alebo možno aj viac, to už je, už neviem. Ale hovorím, mám ju odskúšanú, bol som s ňou spokojný. Myslím si, že teraz si vyskúšame aj v Clandware, čo vtedy ešte teda nebolo. Že akým spôsobom je, nejakým spôsobom prehádžem určite story, že niekde von, aby teda Townhall bol stále niekde v strede tej dediny. No a uvidíme teda, že čo to spraví s nepriateľmi, či pomôže, či nepomôže. Dáme si teda nejaké 2 vojny, 2-3 vojny a potom si zoberiem ďalšie tie z tej stránky, ktorú som spomínal. Ďakujem teda za nejaké vaše sledovanie, za vaše lajky, komenty. Som rád, že sa vám to aspoň trocha páči a teda, že dúfame niekomu pomôže. A teda ďalej píšte, či už na tej facebookovej stránke alebo kľudne na YouTube dokumentu, že sa vám ľúbi, čo nie. A teda budem rád, keď sa uvidíme spolu pri ďalšom dieli. Make the ground shake.